Už jsou totiž pryč. Batman se ale chce narovnat a stejně elegantně i odejít. Tomu ale nejde. Odkulhává a ztrácí svoji nesmrtelnost. Hereckého kousku si všímá muž žijící v domě nad vozem. Zastavuje kolem jedoucí hlídku městské policie. Oslovil projíždějící autohlídku kolem jdoucí muž s tím, že před malou chvílí viděl muže v převleku Batmana, jak se prošel po jednom ze zaparkovaných vozidel. Ta okamžitě vyráží Batmana dopadnout. O chvíli později už stojí u auta, kde si prohlíží způsobenou škodu za tisíce korun. Omezili ho na osobní svobodě a předali přivolané hlídce policie České republiky. Ten večer podobnou škodu na autě nahlásilo v centru hned několik lidí. Martin Krpač, televize JOJ, Praha. Slovenskí vodiči patria k tretím najzdvorilejším na cestách spomedzi európskych krajín. Ukázal to unikátny prieskum nadácie z Francúzska. Správanie vodičov sledovali v 11 štátoch a tentoraz sa zamerali aj na spolujazdcov. Mnoho vodičov z 11 európskych krajín sa v prieskume francúzskej nadácie priznalo k porušovaniu predpisov. 89% vodičov prekračuje povolenú rýchlosť. Za volantom sú však mnohí aj nepozorní. 54% vodičov si myslí, že práve to je príčinou nehôd. Okrem iného priznali, že ich rozptýľujú aj mobilné zariadenia a navigácie. Napríklad 24% píše či číta správy počas jazdy. 30% vodičov za stále telefonuje bez vybavenia tzv. Systému voľných rúk. 4% Slovákov a 7% Európanov už mali alebo takmer mali nehodu z dôvodu používania mobilného telefónu počas jazdy. Na cestách v Európe sa však stále zvyšuje počet vodičov s neslušným správaním. Priznali urážanie druhých, až polovica to, že trúbi a 32% sa lepí na vodičov, ktorí ich znervoznili. No a najmenej zdvorili sú Gréci, druhú priečku získalo Poľsko a tretiu Taliansko. Naopak najzdvorilejší sú na prvom mieste Švédi, potom Veľká Británia a na treťom Slováci. Aj vlastné správanie počas jazdy za volantom hodnotili mnohí Slováci ako veľmi dobré. Za obozretných sa považuje 66% Slovákov, za pokojných 61% a za slušných 23% Slovákov. Prieskum sa tentokrát zameral aj na spolujazdcov. Pri dlhších trasách vodičov, ktorí ich vezú, nabádajú na prestávku. Prekáža im však aj to, ak telefonujú. 83% spolujazdcov požiada vodiča o spomalenie. Niektorí spolujazdci však robia presný opak. Prieskum ukázal aj to, že zabúdame na odporúčané dvojhodinové prestávky. Európski vodiči však zastavujú až po 3 hodinách 16 minútach. Diana Pavlisová, televízia JOJ. Sledujete noviny. Hlavnú spravodajskú reláciu televízie JOJ. Dnes s Adrianou Kmotríkovou a Ľubošom Sarnovským. Dnešok bol pre všetkých žiakov najočakávanejším dňom. Vysvedčenia im ukázali, ako sa im darilo počas celého školského roka. To je jedna vec. A tá dôležitejšia samozrejme, to je začiatok prázdnin, času hier a radovánok. Dobrý večer. Dohoda po 10 hodinách. Európski lídri našli spoločnú reč pri riešení migrácie, ktorá Slovensku vyhovuje. Jazda bez dokladov či odbočovanie bez smerovky. Polícia znižuje pokuty pri vyše 20 priestupkov. Veľký spor v malej obci. Miestny podnikateľ chce do domu nasťahovať 50 neprispôsobivých občanov. Na obed risotto, toaleta na celé, oblečené tepláky. Marián Kočner si musí zvyknúť na život za mrežami. Zložité témy sa riešia komplikovane. V noci na dnes sa o tom opäť presvedčili aj európski premiéri. Rokovania o spoločnom prístupe k pálčivej otázke migrácie trvali až do rána. Napriek tomu, že mnohí predpovedali neúspech, premiéri krajín Európskej únie napokon dospeli k zhode. Priamo z Bruselu nám prináša informácie Daniel Levický-Archleb. Summit Európskej únie v Bruseli pokračuje druhým dňom. Európski premiéri rokovali až do rána. Rokovanie bolo fakt náročné, trvalo 10 hodín, skončili sme ráno o 4:30. A tá diskusia o migrácii trvala 10 hodín. Nakoniec sa podarilo prijať spoločné vyhlásenie, s ktorým súhlasili nielen tradične rebelujúce krajiny V4, ale napríklad aj taliansky premiér, ktorý pôvodne hrozil vetovaním akéhokoľvek rozhodnutia, s ktorým nebude spokojný. Atmosféra byla hustá.
vlastně už nad ránom to vypadalo, že teda se nedomluvíme, my jsme trvali na svém. A bylo to několikrát přerušeno, my jsme se jako V4 taky radili teda separátně, ale nakonec jsme prosadili to, co jsme chtěli. No, podle mě je to velký úspěch. Okrem posilnenia ochrany vonkajších hraníc sa hovorí aj o potrebe vytvorenia nových záchytných centier, a to nie len na severe Afriky, ale aj na území Európskej únie. Tieto nové centrá by mali vzniknúť dobrovoľne a mala by ich financovať a kontrolovať Európska únia. To znamená nie na ťarchu samotného štátu, kde bude opäť veľmi rýchlo sa rozhodovať o tom, či niekto má alebo nemá nárok na azyl, a ten, kto nemá, bude vracaný okamžite do krajiny pôvodu, z ktorej do únie vyrazil. Vzhľadom na to, že vo vyhlásení sa nespomínajú žiadne konkrétne záväzné termíny či lokality, je veľmi pravdepodobné, že európski lídri túto záležitosť dnes neriešili naposledy. To riziko, že to nemusí fungovať úplne tak ideálne, ako je napísané v záveroch, tu vždy existuje. Môže sa ukázať, že niektoré krajiny, ktoré sú na prvej línii, nebudú ochotné zriadiť takéto centrum, potom ale neviem, ako to bude fungovať. Z Bruselu Daniel Levický-Jarchlab, televízia JOJ. Viac ako 680 000 školákov si dnes prevzalo vysvedčenia a jedným z najväčších darčekov sú prázdniny. Nadšenie však s deťmi nezdieľajú absolventi škôl s pedagogickým zameraním. Tým sa totiž za katedru vôbec nechce. A nezáujem o toto povolanie je jednou z vecí, ktorú učitelia vyčítajú ministerke Lubiovej. Práve prváci patria medzi školákov, ktorí sa z vysvedčenia tešia, hádam, najviac. Všetko je v živote prvýkrát. Pred 10 mesiacmi vchádzali prváčikovia s očakávaniami do školy a dnes už zbierajú prvé ovocie svojej práce. Aj učiteľka s vychovávateľkou dostali od prváčikov hodnotenie. Ja by som jej dal 1 s hviezdičkou. 0 s hviezdičkou. A prečo práve 0? Lebo 0 je najlepšia. Nie všetci učitelia by však aj samotnej ministerke školstva udelili 1 za fungovanie vo vzdelávacom rezorte. Myslím, že by si zaslúžila hodnotenie, ktoré dávame pri výchovách, čiže absolvovala, ale bez výsledkov. Martina Lubiová svoje pôsobenie v rezorte hodnotí tiež slovne. Možno napríklad povedať stabilizovanie situácie s eurofondami, pripraviť a presadiť národný program rozvoja výchovy a vzdelávania a takisto aj vybojovať peniaze, aby boli 2 roky kryté z tohto národného programu finančne. To, čo iniciatíva slovenských učiteľov vyčíta najviac, je nevyriešené riadenie a financovanie škôl, modernizácia školstva, ale aj klesajúci záujem o toto povolanie zo strany absolventov. Tí si prácu hľadajú prevažne v administratíve. Pozícia učiteľa skončila u týchto absolventov až na 31. mieste, s tým, že oproti minulému roku je to zase pokles, lebo minulý rok bola na 17. priečke. Kým učitelia strácajú o svoje povolanie záujem, o vzdelanie a jeho kvalitu naopak rastie. Pribúdajú študenti na univerzitách 3. veku, ale aj tí, ktorí študujú v zahraničí. Evidovali aj cez 11 500 žiakov, ktorí absolvovali povinnú školskú dochádzku v zahraničí. Napríklad pre porovnanie v roku 2011 to bolo niečo vyše 4100 žiakov v zahraničí. Iveta Krupová a Martina Karasová, televízia JOJ. Obvinený Marián Kočner uplynulú noc už strávil vo väzbe. Rozhodol o tom včera Najvyšší súd. Každý, kto skončí za mrežami, sa musí prispôsobiť napríklad spoločným sprchám 2-krát do týždňa, cudzím spolubývajúcim, ale aj toaletám priamo na cele. A to nie je všetko. Podľa psychológa je to pre väčšinu ľudí šok. Ten prvotný šok je zjavný aj v tých záberoch. Som si to niekoľkokrát pozrel a videl som tam také zmeny oproti tomu predchádzajúcemu vystupovaniu. Senát Najvyššieho súdu vyhovel návrhu prokurátora na vzatie Mariana K. do tzv. Preventívnej väzby, a to z dôvodu, aby nemohol pokračovať v trestnej činnosti. Dnes mal budíček o 5:30 ráno. Nasledovala osobná hygiena a upratovanie a o 6:00 už justičná stráž kontrolovala počet obvinených. Pritom prvé úkony pri nástupe do väzby sa robia okamžite a inak to nebolo ani včera. Krátko potom, ako Marián Kočner vstúpil na pôdu výkonu väzby, sa musel podrobiť osobnej a zdravotnej prehliadke a tiež hygienickým a protiepidemickým opatreniam. Následne sa obvinenému podľa zboru väzenskej a justičnej stráže odoberú zakázané veci a poskytne odev na prezlečenie. Je možné mať aj vlastné oblečenie, o to ale musí najskôr obvinený požiadať, čo nezanedbateľne dlho trvá. Včera sa preto aj Marián Kočner musel vzdať svojho pôvodného oblečenia. Podľa odborníkov
odborníka nástup do väzby patrí medzi významné životné traumatické udalosti. Vysokou pravdepodobnosťou to s každým otrasie a zamáva, avšak potom je dôležité, ako skoro sa z toho spamätá. Okamžite prišiel napríklad aj o opasok z nohavíc alebo o šnúrky na topánkach, ale aj o mobil. Obvinenému sa poskytne ubytovanie v cele a tá má plochu len 3,5 metra štvorcového a môže to byť aj menej. Ak sa nadmerne zvýši počet obvinených a odsúdených v ústave, možno ubytovaciu plochu na nevyhnutne potrebný čas znížiť. Okrem toho, také jednoduché to nie je ani so samotkou, ktorá môže niekomu viac vyhovovať. Podlieha tiež schvaľovaciemu procesu. Každý obvinený má na cele k dispozícii lôžko s madracom, k tomu podhlavník a prikryvku, bielizeň a stoličku. Cela musí byť vybavená samostatným hygienickým zariadením. Obvinený vo väzbe pracovať nemusí. Ak o to ale požiada, ústav mu môže vyhovieť. Úľavy sú aj pri stravovaní. Prihliada sa na náboženské a kultúrne tradície a na diety podľa odporúčania lekára. Inak musia obvinení akceptovať štandardné menu. A to dnešné sa nám podarilo zistiť. Je v celku pestré. Na raňajky syr, salám a chlieb. Na obed brokolicová polievka a risotto. A na večeru šošovicový prívarok. Zodpovedá odporúčaným výživovým dávkam. A čo môže mať obvinený pri sebe na cele? Napríklad hodinky, knihy, časopisy, hygienické potreby, elektrický holiaci strojček, rýchlovárnu kanvicu. Čo sa týka kontaktu s vonkajším svetom, obvinený má právo prijať návštevu raz za mesiac na 2 hodiny a 2-krát za mesiac na 20 minút si môže zavolať a môže aj nakupovať. Nákup sa uskutočňuje v kalendárnom mesiaci, najviac do výšky 3-násobky sumy životného minima. Marian Kočner má ale aj iné možnosti. Ak by sa vyskytla nová okolnosť v kauze zmeniek, môže podľa expertky požiadať o prepustenie kedykoľvek. Ak sa nevyskytnú žiadne nové skutočnosti, tak túto žiadosť môže opakovať až po 30 dňoch od právoplatnosti toho rozhodnutia. Mirka Štrbáková, Orbanovičová, televízia JOJ. Ľudia v Klátovej Novej Vsi sa búria. Približne 200 neprispôsobivých občanov z Partizánskeho by sa tam malo nasťahovať už túto nedeľu. Prví sa tam boli zabávať minulý víkend a už sa stihli aj vyhrážať starostke, ktorá sa bojí o svoj život a preto úradu je vždy zamknutá. Ľudia sa už začínajú pomaly páť, chodiť von, nechávať pustené deti vonku, aby sme si zamykali brány, aby sme si všetko odkladali. My tam nemôžeme takto žiť, veď my sme si tie nehnuteľnosti nekúpili preto, aby sme sedeli vnútri a čakali, pokedy si Rómy tam potancujú. A prečo my by sme mali trpeť? Obecné zastupiteľstvo v Klátovej Novej Vsi malo burlivý priebeh. Obyvatelia ostro protestovali proti tomu, aby sa do dediny prisťahovali neprispôsobiví obyvatelia z nedalekého Partizánskeho. Tým mal podľa nich prenajať dom tunajší podnikateľ. Ja toto považujem za to, čo sa koná možno vydieranie. Podnikateľ začal v obci ubytovávať rumunských robotníkov. Podľa starostky to však robil nezákonne. Ľudia tam teda bývali jednoducho na čierno. Starostka podľa jej slov podnikateľa požiadala, aby pobyt cudzincov zlegalizoval a vybavil si príslušné povolenia. Pochopenia sa ale nedočkala. Prišiel nejaký pán, ktorý, poviem tak jednoducho, sa začal vyhrážať, že teda, alebo budem spolupracovať, alebo som skončila. Starostka kontaktovala políciu. Na obecnom úrade platia prísne bezpečnostné opatrenia. Úradničky sa v budove obecného úradu zamykajú. Podľa ich slov majú strach. Celý týždeň sme zamknutí na obecnom úrade, že teda vlastne otvoríme vám len na zaklopanie na dvere alebo na okno. S podnikateľom sa nám napriek snahe spojiť nepodarilo. Jeho zamestnanci tvrdia, že je odcestovaný. Celý deň nám nedvíhal ani mobilný telefón. Nedávno kúpil v dedine rodinný dom. Do neho chce podľa slov obyvateľov nasťahovať neprispôsobivých Rómov. Tí tu už počas víkendu aj boli a zasahovať museli policajti. Začali tam robiť neporiadok, hlučne sa správať, urážať ľudí, vyhrážať sa im. Podľa starostky sa podnikateľ nechal počuť, že od 1. júla nasťahuje do domu okolo 200 Rómov. Ľudia sú ale proti, boja sa o bezpečnosť. V uliciach chcú hliadkovať. Máme spraviť obecnú políciu teraz, ja neviem, každý, kto má záujem a teda, ja neviem, zmobilizovať polovníkov. Neviem, ako skutočne, či sa vracajú nejaké 90. roky, alebo teda mafiánske praktiky. Pavol Čertík, televízia JOJ.
Vodiči na cestách sa môžu tešiť. Od nedeľa budú za menšie dopravné priestupky platiť menej ako doteraz. Presne ako hovoríš, za menšie priestupky. Nebezpečných cestných pirátov sa to týkať nebude. V ďalšej časti novín vám o tom povieme viac. O chvíľu sme späť. On si v tej električke ale brutálne, že prdol. On si to uvedomil a pozrel sa na mňa a pred celou električkou povedal, že ale oco! Všetko, čo mám rád. Dnes o 20:35 na Jojke. Požičali sme si a máme novú záhradu. Ako sa ti páči? Na veľké veci máme pôžičku. Na tie menšie vám k nej dáme zvýhodnený nákup na splatky cez Quattro. Čo je nové v lekárniach Dr. Max v júni? Veral 1% gel na odstránenie bolesti, zápalu a opuchov. K nemu 25 mg tablety so zľavou 3 €. Nedovolte oparom, svrbeniu, migréne, upchatému nosu či bolesti kĺbov, aby vám pokazili dovolenku. K nákupu 2 rôznych vyobrazených produktov získate cestovnú taštičku len za 1 cent. Navyše celý jún vám pomôžeme s výberom ideálnej ochrany pred slnkom práve pre váš typ pokožky. Dr. Max. Preto, aby ste dostali bonus 150 € vy a 150 € váš blízky, nemusíte urobiť nič veľké. Vy nepatríte sem. Vy patríte sem. Vidíte, stačí zobrať svojho blízkeho tam, kde je dobre vám. Zoberte ho do Orangeu a bonus až do 150 € dostanete obaja. A to je ďalší dôvod prejsť k nám a užívať si kopu ďalších a ďalších výhod, ktoré vám vie dať len najväčší operátor. Orange. Či ste fanúšikom futbalu alebo nie, s nami vyhráva každý. Prinášame vám špeciálnu edíciu Hyundai i20 Go a i30 Go v exkluzívnej farbe a výbave. Viac na Hyundai.sk. Hyundai. Výhodný úrok na hypotéke vám zafixujeme až na 5 rokov. Sťahujeme sa. A prečo? Lebo úrok už od 1% je tu až na 5 rokov. Iba teraz získate výhodný úrok už od 1% s fixáciou až na 5 rokov. Poštová banka. Uleďte si na novom Huawei P20 s umelou inteligenciou a s duálnym fotoaparátom. K akémukoľvek O2 paušálu na začiatok len za 2 €. O2. Sur mon lit à bouffer sa langue en buvant trop mon whisky. Quant à moi, peu dormi, vie débris. Mais j'ai dû dormir dans la gouttière où j'ai eu un flash. En 4 couleurs, ça plane pour moi, ça plane pour moi. Diego. Koberce, vinilové a laminátové podlahy, záclony, tapety. Laminátové podlahy už od 3,99. Stačí sa len započúvať. A už viete, že je to skutočná kvalita. Už od soboty v Lidli bravčové rebierka iba 2,99 za 1 kilogram. Smotanové miniveterníky len 95 centov za 250 gramov. A grécky syr feta iba €1,29 za 200 gramov. Lidl. Správna voľba. Volaj Unika. Unika poisťovňa, ako vám môžem pomôcť? Myslím, že súrne potrebujeme poistenie domácnosti. Môj ocko je taký nemotorný. Môžeme si dohodnúť stretnutie? Áno, samozrejme. Poistenie domácnosti teraz so zľavou 30%. Myslite na bezpečný domov. Myslite Unika. Keď vás trápi nadúvanie, nafúknuté brúško už nemusíte skrývať. Zvoľte Degasin s vysokým obsahom látky Simeticon. Tá znižuje množstvo črevných plynov a prináša naozaj účinnú úľavu. Degasin. Extra silný proti nadúvaniu a plynatosti. A všade samé bariéry. Není to super? Aspoň sa môžem prekonávať. Tu vyššie je rečí vzduch.
hovoríme áno a prekonávame pre vás bariéry v dátovaní. Dátujte, koľko potrebujete s novými paušálmi áno. V najlepšej sieti nič nie je nemožné. Telekom. Máte citlivú pokožku a jemné vlasy? Vyskúšajte nové micelárne šampóny Nivea. Vďaka zloženiu s micelárnou technológiou a prírodným ingredienciám čistia vlasy dôkladne, ale jemne. Šetrná a účinná starostlivosť pre krásne vlasy každý deň. Novinka. Micelárne šampóny od značky Nivea. Ahoj. Toto všetko chceš dostať do kufra? Kabelku si predsa beriem so sebou. Nový Opel Crossland X s mimoriadne veľkým úložným priestorom. SUV v nemeckom štýle pre každého. Crossland X už za 13 590 €. A kedy ho vyskúšate vy? Alza SK predstavuje tým smartfónov so superschopnosťami. Doktor Fotografus, Kapitán Výkon a úžasný vodomil. Spoznaj oceľového bitkára Xiaomi, ktorý ustojí aj tie najtvrdšie rany a jeho displej žiari jasnejšie než 1000 slnk. Alza SK. Zoberte si nový paušál Áno L a získate až 4 GB dát. A navyše v skupine Magenta 1 si ich užijete dvojnásobne. Telekom. Objavte nový Nestý. Ešte lepšia nová receptúra. Nová lahodná chuť osvieži svojou prirodzenosťou. S vysokokvalitným čajom z oblasti Nilgiri v Indii. Nový Nestý. Návrat k prírode. Tie najlepšie veci sú tu nastálo. Big Mac. Skvelý už 50 rokov. Tvoj dom, tvoj hrad. Urobil si záhony, postavil terasu, vymuroval záhradný krb, vymenil si okná a opravil fasádu. V 86. Je čas byť opäť hrdý na svoj domov. Ešte dnes s najlepšími ponukami od OBI. Ako vycvičiť Draka 2 v sobotu o 20:35 na Jojke. Vodiči ušetria, ministerstvo vnútra znižuje od nedele pokuty. Cestných pirátov sa to ale netýka. Je menej unavený a trochu krajší ako Fico, ale dieru do sveta neurobí. Opozícia hodnotí 100 dní Pellegriniho. Nedaleko Prahy sa stále potuluje puma, hoci ju pátrači včera v noci videli, ušla im. Vražda Jána Kuciaka a jeho snúbenice spustila na Slovensku lavínu, ktorá zmietla dlhoročného premiéra Roberta Fica. A nie len jeho. Napriek tomu, že stále nevieme, kto popravil mladý pár, vieme sa pozrieť na to, čo prinieslo 100 dní vlády pod vedením Petra Pellegriniho. Kým koalícia má pocit, že sa jej darí veci naprávať, ľudia v uliciach ani opozícia o tom presvedčení nie sú. Napriek tomu, že nástup Petra Pellegriniho do funkcie nebol pre fungovanie koalície jednoduchý, zdá sa, že hrany sa obrúsili a dnes fungujú v akomsi súzvuku. Hlavne čo sa týka pocitu, že sa veci pohli vpred a vláde sa darí situáciu nielen meniť, ale aj upokojovať. Veľmi dynamické obdobie, ktoré uteklo ako voda. Nestihol som si ani uvedomiť, že už je to 100 dní. Každý deň veľa aktivít na všetky rôzne témy. Ja si myslím, že to, čo sa urobilo za tých posledných 100 dní, keby tam bola hoci ktorá vláda, hoci aké zloženie vlády, by nemohli urobiť viac. Na všetko je potrebný čas. Vždy sa niečo musí pohnúť k lepšiemu a je to otázka pohľadu, ale naozaj ja nevidím dnes alternatívu na Slovensku. Ak aj na začiatku bolo cítiť ambíciu zmeniť veci k lepšiemu, podľa opozície sa opäť všetko vracia do starých koľají a v podstate sa nezmenilo takmer nič. Postupne, krok za krokom,
sa pokúšame riešiť tie problémy, ktoré najviac trápia ľudí. Nie, ako ukázal Peter Pellegrini napríklad aj pri nedávnom útoku na prezidenta Kisku, on v podstate je verným žiakom Roberta Fica, len je možno menej unavený a trochu krajší, ale inak je to úplne to isté. Si ťažko spomenú na meno Kuciak. Za pol roka možno už nebudú vedieť, že to bol Ján a Martina. A to je skorej dôsledok chyby v nás samých ako v schopnosti vlády upokojovať situáciu. A že ten Peter Pellegrini si nenájde ani len čas na to, aby sa s tými farmármi išiel ľudsky porozprávať. Toto mu vyčítame určite. No a teraz môžete pokračovať. Farmári to sú jedna vec a potom máte ďalších x skupín obyvateľstva, ktorí oprávnene kladú otázky. Čo bude s tými problémami, ktoré nás deň čo deň trápia? A on strčí hlavu do piesku. Hoci koalícia je spokojná, že sa plní programové vyhlásenie vlády. Opozícia odkazuje, že len robia to, čo začala ešte vláda Roberta Fica. A otázka vraj znie, ako reálne je silný Peter Pellegrini. Musia si nastaviť vzťah predseda Smeru SD, ktorý ešte dnes je najvplyvnejším politikom Smeru SD, pán Fico s pánom Pellegrinim, je to ich interná vec. No, Fico je na odchode jednoznačne a Pellegrini dieru do sveta neurobi. Minulé leto Andrej Danko spestril vypovedaním koaličnej zmluvy. Dnes sa ale lídri koalície tvária, že je všetko v poriadku a spoločne dovládnu do termínu riadnych volieb. Je to ťažké obdobie, ale zatiaľ cítim ešte silu a odhodlanie urobiť pre krajinu maximum a poďme ďalej. Tak z mojej strany všetko urobím preto, aby vláda dovládla, aby nevznikli ďalšie turbulentné obdobia, lebo to nie je dobré. Ja som nešiel do vlády preto, aby SNS mala menej ako 5% a hľadal som svoj priestor a jeho hľadám. Je to ťažké prísť do vlády, je ťažké byť politickou stranou menšou v koalícii, ale dali sme sa na boj a musíme bojovať. Viem, že Smer aj Most sa boja predčasných volieb a Andrej Danko ich tým vidia, ale ako to skončí, to naozaj nevieme. Lucia Stráňavová, televízia Joj. Napriek posilneniu bezpečnostných opatrení v centre Bratislavy situácia na Obchodnej ulici vo večerných a nočných hodinách stále nie je uspokojivá. Primátor Ivo Nesrovnal sa preto stretol so zástupcami občianskej iniciatívy za slušnú obchodnú a prisľúbil posilnenie hliadok s obsami. Obyvatelia žiadali vytvorenie provizórnej policajnej stanice na začiatku ulice, čo sa však nestretlo s pochopením u šéfov polície. Miestni obyvatelia sa už dlhší čas sťažujú na to, že polícia nerieši množiace sa výtržnosti, ku ktorým dochádza najmä počas víkendov. V nasledujúcej reportáži vám ukážeme, ako sa odovzdávali vysvedčenia v maličkej škole pod Poľanou. Hovorí sa jej Laznícka, pretože žiaci tam prichádzajú z okolitých samôt. Učia sa síce všetci spolu v jednej triede, ale za školou majú nádhernú prírodu, v ktorej trávia počas vyučovania veľa času. Láznická škola na Látkach je jedna z posledných jednotriedok na Slovensku, ale mestské deti by týmto žiakom mohli mnohé závidieť. Napríklad aj to, že pre vysvedčenie si idú na koči a v krojoch. Láznická škola znamená asi toľko, že deti do školy dochádzajú z rôznych vzdialených úsadlostí. Koľko razy sa to rieši tak, že sa zavolá aj pani učiteľke a pani učiteľka ide po to dieťa, vezme ho zo svojho domu, dovedie ho do školy, odvedie ho do školy. Zimy sú tu naozaj kruté. V tomto roku tu mali 8 žiakov. Všetky ročníky od 1 po 4 sa učia v jednej triede. Tak môžeme si navzájom aj pomáhať. Niekedy aj niečo moje dve kamarátky započujú, tak sa niečo aj niekedy naučia. To je veľká sranda, hej, keď sa spýtam tretiaka pytliak akej a prvák ti vykritne tvrdé. Tento spôsob vyučovania si pochvaľujú aj rodičia. Učiteľ sa môže každému dieťaťu individuálne venovať. No tak to je pravda, niekedy nám dáva dosť zabrať. Počas vyučovania trávia deti veľa času v prírode. 100 metrov mám les, hej, v lese, iličnaté stromy, mravce, huby, machy, lišajníky, všetko tam mám pod rukou. Idete za školu, máte tam kravu, kozu, koňa, ovcu, mačku, psa. Hovorí sa, že v malej škole sa dieťa nestratí, ale ani neschová. Vysvedčenia sú rozdané a prázdniny sa môžu začať. V septembri bude žiakov 11 a ich počet sa bude každým rokom zvyšovať. Z Látok Rastislav Ekert, televízia Joj. Dlhoročný spor s redakciou vyústil do vraždenia. 38-ročný Gerald Ramos vošiel ozbrojený do budovy novín Capital Gazette v americkom Marylande a prestrieľal sa až do redakcie. Zabil 5 ľudí a 2 zranil.
Ramos vošiel do budovy Capitol Gazette v americkom meste Annapolis v štáte Maryland a zapálil dymovnice. Vzniknutý chaos využil na to, aby sa dostal do redakcie. Ozvala sa silná rana, v tom som videl muža so zbraňou. Dvere do redakcie boli rozbité, muž mal pri sebe veľkú útočnú pušku a postupoval ďalej do kancelárie. Cez sklenené výplne začal páliť do davu. Zišli sme dolu výťahom, keď sa otvorili dvere, zbadali sme policajtov, ktorí na nás mierili zbraňami. Zamestnanci boli údajne zodpovední za ohováranie, ktoré bolo predmetom sporu dlhé roky. Páchateľ kauzu, ktorá sa vliekla roky, už nezvládal a rozhodol sa ju riešiť zbraňou. Zatiaľ vieme o 5 obetiach a niekoľkých zranených osobách. Ešte v roku 2012 zažaloval Ramos noviny za ohováranie. V roku 2015 ale súdy dali za pravdu redakcii, čo v strelcovi ešte viac podnietilo zlosť. V priebehu niekoľkých minút od nahlásenia streľby budovu novín obkolesili policajti. Strelca sme zadržali a momentálne ho vypočúvajú. Rád by som sa poďakoval zasahujúcim zložkám, ktoré na miesto dorazili za 60 sekúnd. Polícia v tomto prípade vylúčila terorizmus, hoci novinám sa prostredníctvom sociálnych sietí často vyhrážali. Niekoľko hodín po incidente vyšetrovatelia zverejnili aj zoznam obetí. Ramos zavraždil 3 novinárov, 1 novinárku a obchodnú asistentku. Noviny dnes vyšli s titulkou, na ktorej sú fotografie všetkých obetí. Adriana Mikundová, televízia JOJ. Pri západnom pobreží Líbie zrejme zahynulo až 100 migrantov, keď sa s nimi potopila loď. 14 utečencov zachránila líbyjská pobrežná stráž. K nešťastiu došlo v čase, keď malská vláda oznámila, že neumožní vstup do svojich prístavov ďalším plavidlám nevládnych organizácií, pokiaľ sa nevyšetrí prípad lode Lifeline, ktorá pri afrických brehoch prijala na palubu viac ako 200 migrantov a po odmietavom postoji iných európskych krajín zakotvila na Malte. Slovenskí vodiči ušetria. Od nedele totiž budú môcť policajti vyberať nižšie pokuty. Cestní piráti sa však nemajú na čo tešiť. Závažné priestupky či dokonca trestné činy budú hliadky trestať rovnako prísne ako doteraz. Policajti hovoria, že znižujú pokuty za menej závažné dopravné priestupky. To ale neznamená, že si v cestnej premávke nebudú všímať. Znížime niektoré pokuty a hlavne pokuty, ktoré nie sú hlavnými príčinami dopravných nehôd. Od šoférovania so zabudnutými dokladmi cez jazdu na bicykli pod vplyvom alkoholu do 1 promile až po používanie hanlivých gest. Lacnejšie bude aj jedenie, pitie či fajčenie na motorke alebo cúvanie a otáčanie sa na mieste, kde je to zakázané. Policajti takto ponovom upravujú sadzobník svojich pokút dohromady za 24 dopravných priestupkov. Práve rýchlosť, to je jedna z hlavných príčin závažných dopravných nehôd, tak tam tie pokuty zostali také, aké sú nemenné. Tam je bloková pokuta na mieste až do 800 eur. Myslím, že si to môžeme dovoliť vzhľadom na to, že dlhé roky sme boli prísnejší a skutočne od roku 2013 môžeme deklarovať, že sme neustále v znižujúcom sa trende, čo sa týka počtu dopravných nehôd, aj čo sa týka počtu usmrtených na cestách. Dopravný expert vníma túto zmenu pozitívne. Hovorí, že dáva policajným hliadkam oficiálnu voľnosť v tom, či budú voči priestupcom mierni alebo naopak prísni. Vodiči by mali jazdiť tak, aby priestupky nepáchali a bude závisieť na policajtovi, aby zvážil nebezpečnosť konkrétneho priestupku a podľa toho pokutoval. Zároveň ale odkazuje policajtom, že na nepozorných vodičov platia skôr častejšie nižšie sankcie ako jednorázové likvidačné pokuty. Čím viac kontrolovať, dávať malé pokuty, upozorňovať a chronických riešiť individuálne či už preskúšaným doškolením a využívať hlavne objektívnu zodpovednosť. Z Bratislavy Samuel Migál, televízia JOJ. Podrobnosti o tom, aké pokuty a okoľko sa znížia, nájdete na našom spravodajskom webe noviny.sk. Záchranné týmy na severe Thajska naďalej pokračujú v pátraní po 12 chlapcoch a ich futbalovom trénerovi. Skupina je nezvestná od minulej soboty, keď ich v jaskyni uväznili povodne. Policajti dnes začali šachtou zhadzovať do jaskyne balíky s jedlom, vodou a svietidlami. Netušia však, či ich deti nájdu. Príbuzných, ktorí čakajú pred jaskyňou, navštívil thajský premiér, ktorý sa vyjadril, že vláda robí maximum, aby ich blízkych zachránila. Prišiel som morálne podporiť rodiny chlapcov. Vidím, že záchranári robia, čo môžu. Stále verím, že všetko dobre dopadne. A späť na Slovensko. Jednou z najčastejších otázok turistov vo Vysokých Tatrách je to, či nestretnú medveďa. Lenže okrem medveďa to môže byť aj neprirodzene prítulná líška alebo jeleň. Práve strata plachosti zvierat môže byť pre turistov problém.
Koľko vás je? Takéto stretnutie sme nedávno zažili v Tatranskej Lomnici. 3 lane a malé jelenča pózovali a to nebolo všetko. Jedna z laní sa odpojila a bez problémov sme ju filmovali v prostredí, kde by vlastne nemala čo hľadať, alebo by mala byť poriadne vyplašená. Nič z toho. Nerozhádzali ju ani ľudia, ani autá. A to žiaľ platí aj o ďalších tatranských zvieratách. Neboja sa. My sa ich bojíme. Turisti sa takýmto pohľadom určite potešia, cvakajú fotoaparáty, ale niečo asi nie je v poriadku. Mnohým ľuďom sa to páči, keď nám to prerastie cez hlavu, ako častokrát v Tatrách, tak potom už je nejaká nervozita, zloba, krik. To prerastanie cez hlavu môže doslova vyzerať aj takto. Prapríčina je v prikrmovaní, či už úmyselnom alebo neúmyselnom. Apel na občanov, ktorí žijú v Národnom parku, všetky odpadky zabezpečiť a krmivo nech nie je voľne dostupné a neprikrmujte. Lásku k zvieratám preukážete nekrmením. V opačnom prípade čaká zvieratá často tragický osud. Určite si ešte pamätáte medvedicu Ingu. Tieto zábery sú už minulosťou. Ingu zastrelili a nie je sama. Mali sme jazvece, takto, ktoré museli byť utratené, takisto líšky, potom odchyty jeleňov. To sú nebezpečné zvieratá, už ľudia zvykli aj srnčiu takto prikrmovať. No a samozrejme klasika medvede. Tento rok vo Vysokých Tatrách medvede zatiaľ nie sú témou. Ako si sa stiahli, lebo my to vieme podľa psa, hej, on šteká. Dúfam, že už je to vlastne odozva aj toho zabezpečenia odpadkov. Postupne prišli na to vlastne aj zariadenia, že je to lepšie ten kontajner mať neprístupný tomuto zvieraťu a mať pokoj celý rok. Z Vysokých Tatier Jožo Kubáni, televízia Joj. Po úrade vlády či prezidentovi má vlastnú kaplnku už aj Národná rada. Dnes ju spolu s Andrejom Dankom slávnostne otvorili pre verejnosť a posvetil ju sám bratislavský arcibiskup. Diskusiu spustil interiér kaplnky, voči ktorému majú niektorí výhrady. Národnú radu to vraj nič nestálo a s architektom vraj komunikovali. Kaplnka bude pre verejnosť v rámci expozície Národného múzea otvorená ako doteraz. Na slávnostné omše aj pre verejnosť by mala slúžiť najmä počas štátnych sviatkov a mimoriadnych udalostí. Prajem si, aby práve v tomto mieste opozícia a koalícia nachádzala kľud. Verím v to, že práve toto miesto prispieje i k rozvahe poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. V Prahe sa pri Karlovom moste zrazili 2 električky. Pri nehode sa zranilo 23 ľudí, 3 z nich skončili v nemocnici. Jedna z električiek narazila zozadu do druhej. Vodič bol v šoku, dýchová skúška vylúčila požitie alkoholu. Škodu vyčíslili na 5 miliónov korún. Pre nehodu bola na niekoľko hodín prerušená premávka električiek v tejto oblasti. V poslednom čase sa stali v pohraničí 3 prípady, kedy bolo slovenské auto zastavené policajtmi na neoznačenom policajnom aute s vnútornými majákmi. Problém však je v tom, že nešlo o policajtov, ale o obyčajných podvodníkov, ktorí sa za policajtov iba vydávajú. Takto vyzerá štandardná situácia, keď vás v Poľsku zastavuje neoznačená policajná kontrola. Poľskí policajti však samotní upozorňujú na fakt, že sa objavili prípady, kedy došlo k podvodom na našich vodičoch. Vozidlo zastavilo neoznačené auto s majákmi a muž sa predstavil ako policajt. Zinkasoval pokutu a z miesta odišiel. Na ceste vás môže zastaviť napríklad takéto auto. Vedeli by ste ale určiť, či ide naozaj o policajné auto, alebo si na ňo iba niekto namontoval maják? Problém s tým majú aj samotní policajti. Slovákom cestujúcim do zahraničia preto ponúkajú niekoľko rád. Mali by ste vedieť, že neoznačené policajné auto vás môže zastaviť iba v intraviláne obce, nie mimo nej, a posádka má na sebe vždy uniformu. Ak ale napriek tomu máte pochybnosti, neváhajte policajta vyzvať, aby sa legitimoval. Vodič si môže v prvom rade overiť predložený preukaz, ktorý každý policajt musí pri kontrole preukázať na linke 112 alebo 997. Slovenský konzulát takéto prípady eviduje.
našich vodičov ale vystríha, aby boli opatrní. A to dokonca aj v prípade, že ide o skutočného policajta. Poliaci majú o dosť prísnejší prístup k vodičom než ich slovenskí kolegovia. V prípade odmietnutia dýchovej skúšky má policajt právo donúcovacími prostriedkami odobrať krv. Cudzinec musí pokutu zaplatiť priamo na mieste. Neexistuje žiadna forma odvolania. Je tu len možnosť dať prípad na súd na super rýchle konanie. Tam rozhodne sudca, ale trovy znáša vodič. Z Krakova Peter Dzuria, televízia Joj. V blízkosti Prahy pokračuje pátranie po pume, ktorá ušla z miestneho zooparku. 7-ročnú šelmu menom Murko v noci síce spozorovali, odchytiť sa ju však nepodarilo. Puma podľa ošetrovateľov síce nie je agresívna, napriek tomu ľuďom odporúčajú, aby sa k nej nepribližovali. V spomínanom zooparku nejde o prvý podobný incident. Minulý rok odtiaľ ušlo jedno mláďa pumy. Nedaleko Trnavy nájdete farmu, ktorá vlastne ani neexistuje. Oficiálne neexistuje. Samotný majiteľ sa považuje za amatéra a veterinárom toto tvrdenie postačuje. Pohľad na zvieratá je aj napriek ich kontrolám šokujúci. Trpia hladom, sú bez vody, ale ležia medzi nimi aj mŕtve jedince. Upozorňujeme na to, že nasledujúce zábery nie sú vhodné pre maloletých divákov. Takýto pohľad sa nám naskytol, keď sme navštívili farmu nad obcov Zvončín pri Trnave koncom marca tohto roku. Na ohradenom pozemku ležalo niekoľko uhynutých zvierat a plno kostí. Informovali sme o tom veterinárov. Majiteľ veterinárom povedal, že nie sú jeho, lebo na tejto farme ani ovce, ani kravy nechová. Dostal pokutu, tieto zvieratá odstránil, má aj kafilerický lístok, ale sú tam ďalšie nedostatky, ktoré chovateľ nedodržal. Pýtali sme sa ľudí, čo si myslia o takejto výhovorke chovateľa. Prípada sa randomne, lebo keď si toto dovolí povedať, že to není jehové, je to na jeho pozemku, tak akože jak sa to tam dostalo? Určite je jeho, to ja si myslím. A keď je to na jehovém pozemku, tak to by sa mal starať, lebo nemohlo to prísť len tak na cudzí pozemek a zostane to tam. Majiteľ na tejto farme chová už len 2 kone a 2 poníky. Podľa informácií z Centrálnej evidencie hospodárskych zvierat pri mene chovateľa nefigurujú žiadne zvieratá na farme Zvončín. Chová len hovädzí dobytok na farme v Dolných Orešanoch a v Košolnej iba jedného koňa. Niekto je tam pri nože, mu tam drží stránku, keby nie, tak už to tam dávno není a to sa ťahá už roky. Na podnet našich divákov sme sa boli pozrieť na farmu v Dolných Orešanoch, ktorá patrí tomu istému majiteľovi ako farma v Zvončine. Ako sme sa mohli presvedčiť, niektoré zvieratá nemali ušné známky, čo znamená, že ich chová na čierno. Nemajú tieto zvieratá označenie trvalé, v tom prípade porušuje zákon. Za majiteľom farmy sme prišli do obce Košolná, kde býva a podniká. Chceli sme od neho získať stanovisko. Jeho manželka však nás poslala preč. Nech sa páči, môžete ísť. Je čudné, že on pri osobnom vypočúvaní uvedie, že je len amatér, čo len potvrdzuje, že takýto chovateľ by nemal chovať zvieratá. Zo Zvončína Ruslana Kurilcová, televízia Joj. Bol človekom, ktorý dokázal spájať ľudí a dokonca aj národy. Ján Pavol II. V Sníne však paradoxne socha práve tohto svetca ľudí postavila proti sebe. Mesto chce totiž za vyše 2-metrovú plastiku zaplatiť viac ako 40 000 eur. Pôvodná socha sa rozpadá. Časť Snínčanov ale tvrdí, že mestské financie sú potrebné na dôležitejšie veci. Ja som na to sám upozornil, že už je to v takom stave, že treba to riešiť. No vidíte aj tu, hej, tá prasklina. Súčasnú sochu Jána Pavla II. Inštalovali zhruba pred 12 rokmi. Je zhotovená zo živice. A hoci každý rok pred zimou ju natierali ochranným lakom, materiál začal pracovať. Pozrite sa tu pod tým názvom, hej. Hlava a tam, kde je mitra, sú tam už medzery. Už tá živica už nedrží spolu a vlastne ono by to všetko mohlo spadnúť. Mesto chce dať zhotoviť novú vyše 2-metrovú figurálnu plastiku Jána Pavla II. Z bronzu za vyše 40 000 eur. Je tu veľa vecí, ktoré by sa dalo opraviť, chodníky a tak. 40 000 eur dať za sochu, to je podľa mňa samarina. Časť ľudí, verejnosti, vrátane veriacich, vníma túto aktivitu ako súčasť predvolebnej kampane. Tu sú kresťania, tak nech bude.
Snínska samospráva má však vo vlastníctve aj iné sochy a pamiatky. Niektoré sú dokonca národnými kultúrnymi pamiatkami. Mozaiky, štukatúry, iné sochy, ktoré sú v dezolátnom stave, dokonca rozlomené a o tieto sa mesto nejako nestará. Takže prečo práve táto socha a prečo práve teraz? Tu sa natíska otázka občanov, že trošku s tým počkať. Možno by sa našiel ešte nejaký sponzor. Medzi obyvateľmi sa objavili aj názory, že mesto je zadlžené a desiatky tisíc eur mohlo investovať inam. Mesto Snina nemá žiadne dlhy z dodávateľsko-odberateľských vzťahov. Úverové zaťaženie mesta je na úrovni 18%, čo je hlboko pod priemerom Slovenska. Všetko mali v rukách mestskí poslanci, no proti nehlasoval ani jeden z nich, hoci predtým mali voči zhotoveniu sochy výhrady. Mestské zastupiteľstvo v Sníne schváľuje zhotovenie 220 cm vysokej figurálnej plastiky Jána Pavla II. Ján Pavel II je svätý a veríme tomu teda, že nad Sninou drží ochranné ruky. Ján Pavel II bol nositeľom hodnôt, ktoré sa oplatí pripomínať, aby sa na nich nezabudlo, aby sme sa pýtali, kto je ten muž a čo hovoril a prečo tá jeho socha tu je. On svojim životom dokazoval, čo možno v dnešnej spoločnosti chýba. Zo Sniny Katarína Kleknerová, televízia Joj. Medzinárodné letisko na indonéskom ostrove Bali museli dočasne uzavrieť. Dôvodom bol výbuch sopky Agung, ktorá vychrlila popol a dym do výšky 2500 metrov. Pre aktivitu vulkánu zrušili viac ako 300 letov, čo sa dotklo tisícov cestujúcich. Letisko, ktoré patrí medzi najrušnejšie v celej krajine, znovu otvorili až po niekoľkých hodinách. Oficiálni činitelia oznámili, že budú pravidelne posudzovať situáciu a v krajnom prípade letisko opäť uzavrú. Kedy ste naposledy videli svojich spolužiakov zo strednej školy? Tak my sme mali poslednú stretávku z gymnázia pred rokom a trvala 3 dni a bolo výborne. Pravdou ale je, že niektorí sa po odovzdaní maturitného vysvedčenia nestretnú už nikdy. Teraz vás ale zoznámime so skvelými ľuďmi, ktorí sa stretávajú pravidelne už 60 rokov. Táto mládež si svoje maturitné vysvedčenie prevzala presne v roku 1958. Aj keď každý išiel svojou cestou a v skupine by ste dnes našli mix najrôznejších ľudí, ako uznávaného vedca, kňaza či šičku krojov. Po škole sa stretávajú pravidelne. Už mi není ani 25. Už tých 20-25 rokov prešlo veľmi, veľmi dávno. Boli dobrá banda spolužiakov, ktorí vedeli dobre vystrájať. Nehodí sa to do televízie. Není 10 hodín. To se jenom pro mě točil svět. Pokiaľ našiel školník dvoch mladých ľudí spolužiakov v okne, ako sa boskávali a zažaloval to, tak boli z toho dvojky schovania. Nebolo taký nejaký poslušný typ. Ja som sa rada smiala aj kde bola nejaká hlúposť, tak všade som bola zapletená. Napriek tomu, že ani oni neboli nejaká neviniatka, pre mladých by mali dobrú radu. Aby sa bavili, aby sa nikdy za niečo, čo povystrájali, nemuseli hanbiť. A že to moc krásná léta jsou. Říkal jsem si, ať mi zůstanou. Keď toto tak vezme, že možno by som aj vrátila a možno aj nie. Pretože teraz tí mladí majú ten život taký rýchly a že mnohé veci si ani neužijú. Zaujímalo ma, čo sa za tých 60 rokov od strednej školy naučili a čo sa im v živote osvedčilo. Čo je podľa nich najdôležitejšie a čo by odkázali dnešným stredoškolákom. Rozvíjať dobré medziľudské vzťahy na základe úprimnosti, dôvery, porozumenia, úcty a tolerancie. Pravdu a spravodlivosť. A všetko ostatné vlastne príde. A napriek tomu sa zhodujú, že v žiadnom veku toho nebudete vedieť dosť. Stále sa treba učiť. Stále. Z Holiča Alena Stračiaková, televízia Joj. No, chceli by sme sa aj my takto stretnúť po 60 rokoch. V tomto štúdiu. Tak napríklad. Ak dožijeme. Ak mladí žijú rýchly život, tak dnes bude rýchly aj šport. Zlenko, ahoj. Presne tak, ahojte, dobrý večer. No, dnes bol voľný deň na svetovom šampionáte, tak si od futbalu trošku oddychneme, ale s kamerou sme sa vybrali do poľského Krakova. Už o chvíľu uvidíte, ako sa darilo našim lodiam na svetovom pohári vo vodnom slalome. Poprvýkrát od roku 2012 sa Lukáš Lacko prebojoval do semifinále turnaja na okruhu
okruhu ATP a dnes v ňom čelil prekvapeniu z Roland Garros. Stretli sme sa aj s Veronikou Velezuzulovou a porozprávala nám aj o svojich špeciálnych tehotenských chuťkách. Oplatí sa sledovať Šport na Jojke aj dnes. Ďakujeme, Lenka, pozrieme si to. No a ja len dodávam, že dnes sa pripravte na dobrú náladu, spev a hudbu, pretože nás čaká Všetko, čo mám rád s Kandračovcami a Števom Skrúcaným a prajeme vám pekný večer a dobrú zábavu. Pekný večer. On si v tej električke ale brutálne, že prdol. On si to uvedomil a pozrel sa na mňa a pred celou električkou povedal, že ale oco! Všetko, čo mám rád. Dnes o 20:35 na Jojke. Aj pán Emil si chce preniesť hypotéku do inej banky. A pritom sa nabehá, ale to nemusí. U nás ju má vybavenú hneď. S úrokom len 1,0% pre každého. 1,0? No tak to si ju prenesieme rovno k vám. Nech sa páči. Nám sa to páči. Preneste si hypotéku do Prima banky. 1,0 pre každého a s garanciou na 4 roky. Tak výhodne. Prima banka. Peniaze na účte aj do 10 minút? Áno. Pôžičku na čokoľvek vybavíte online alebo na pobočke. Slovenská sporiteľňa. Cerka má oslavu, potrebujeme niečo pre deti. Už od štvrtka dyňa červená 1 kg za 33 centov, slovenská šunka pultový predaj 100 gramov za 49 centov a Mazdam polotvrdý syr pultový predaj 100 gramov za 39 centov. Kaufland, dobrý týždeň. Preto, aby ste dostali bonus 150 € vy a 150 € váš blízky, nemusíte urobiť nič veľké. Patríte sem. Vy patríte sem. Vidíte, stačí zobrať svojho blízkeho tam, kde je dobre vám. Zoberte ho do Orangeu a bonus až do 150 € dostanete obaja. A to je ďalší dôvod prejsť k nám a užívať si kopu ďalších a ďalších výhod, ktoré vám vie dať len najväčší operátor. Orange. Kráľ Rudolf II pasoval krušovice na pivo svojho kráľovstva. Ale čo kráľuje tvojmu svetu? Všetci si vyberáme to najlepšie. Český chmeľ. Najčistejšiu vodu. Pretože v živote je dôležité len to výnimočné. To naozaj kráľovské! Krušovice. Keď české, tak kráľovské. Barnegen prichádza zo Štokholmu a verí vo vyváženú starostlivosť. Bohatý a zároveň tak ľahký, povzbudzujúci a zároveň tak upokojujúci. Život je o hľadaní tej správnej rovnováhy. Hovoríme tomu Lágom. Barnegen, nádherne vyvážený. Vedeli ste, že v Bile máme pre vás každý týždeň stovky zliav? Najviac akcií nájdete v letáku. A v určité dni ešte zľavy navyše. A super cena. Tá je naša najlepšia. Ušetríte viac, ako očakávate. Presvedčte sa na pokladničnom bloku, koľko ušetríte. Bila, kvalita pre každého. Technológie oceníte iba vtedy, ak vás posúvajú vpred. Nový Nissan Qashqai posúva hranice. Nové inteligentné technológie, nový dizajn. Nový Nissan Qashqai X-Trail teraz s 5-ročnou predĺženou zárukou, 4-ročným bezúročným financovaním a 3-ročným servisom zadarmo. Uleďte si na novom Huawei P20 s umelou inteligenciou a s duálnym fotoaparátom. K akémukoľvek O2 paušálu na začiatok len za 2 €. O2. Čo je nové v lekárniach Dr. Max v júni? Veral 1% gel na odstránenie bolesti, zápalu a opuchov. K nemu 25 mg tablety so zľavou 3 €. Nedovoľte oparom, svrbeniu, migréne, upchatému nosu či bolesti kĺbov, aby vám pokazili dovolenku. K nákupu 2 rôznych vyobrazených produktov získate cestovnú taštičku len za 1 cent. Navyše celý jún vám pomôžeme s výberom ideálnej ochrany pred slnkom práve pre váš typ pokožky. Dr. Max. Odkedy sa Marika vrátila z kurzu v Komárne, šíri zdravé rady z Urbanova do celého sveta. Zuby si umývaj olivovým olejom. Rautorta je chutná aj bez vajec. Smet
Ten uhasíš mliekom z maku, cíceru či bukvíc. A chuť na kolu zaženieš orechovým výluhom. Stačilo. Ešte, že sme uvarili zlatý bažant Radler 00 tmavý citrón. Tmavé a čisto prírodné osvieženie. Na zdravie, Slovensko. Pracujúci penzisti, pozor, od júla nemusíte platiť od vody. Iba v Pravde vám poradíme, kto má na túto úľavu nárok. Čo musia splniť predčasní penzisti, aby dostali možnosť privyrobiť si? Veľká poradňa pre pracujúcich dôchodcov a prílohy Víkend a krížovky. Už zajtra v denníku Pravda. Život je príliš krátky na to nebyť šťastná. Buď šťastná s novinkou Pure Color. Gelová hydratačná farba nesteká a nešpiní. S výťažkami z kaktusu a aloe. Pre žiarivú a intenzívnu farbu, pretože Pure Color ťa robí šťastnou. Nové Pure Color od Schwarzkopf. Začíname veľký výpredaj v Möbelixe so super zľavami. Napríklad sedacia súprava za 440, skriňa za 135 a sada solárnych svietidiel za 5 eur teraz v každom Möbelixe. To najlepšie, iba výhodnejšie. Möbelix. Alza.sk predstavuje tým smartfónov so superschopnosťami. Doktor Fotografus, Kapitán Výkon a úžasný vodomil. Spoznaj oceľového bitkára Xiaomi, ktorý ustojí aj tie najtvrdšie rany a jeho displej žiari jasnejšie než 1000 slnk. Alza.sk. Volaj Unika. Unika poisťovňa, ako vám môžem pomôcť? Myslím, že súrne potrebujeme poistenie domácnosti. Môj ocko je taký nemotorný. Môžeme si dohodnúť stretnutie? Áno, samozrejme. Poistenie domácnosti teraz so zľavou 30%. Myslite na bezpečný domov. Myslite Unika. Telefonujem tam doktorovi Ďuri. Príde moja švekra z mačku, to už taká prašivá, znáš? Dáš jej takú injekciu, že by necerpela. Dobre, Andera, mačka trafi domu. Všetko, čo má Ander rád. Dnes o 22:45 na Jojke. V hre Keno 10 boli vyžrebované tieto čísla. 2, 7, 9, 10, 27, 28, 33, 37, 45, 46, 47, 50, 51, 53, 55, 60, 64, 74, 75, 80, Keno plus číslo 28. V hre Keno Joker bolo vyžrebované 6 číslie. 1, 1, 0, 0, 3, 4. Na záver vám ponúkame prognózy výhier.